Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším dielom, útorkovým dielom vlastne našich tankov a budeme rozprávať o rôznych veciach vlastne v dnešnom dieli, začneme hrať vlastne 75-ku a hlavne prvá vec, ktorú chcem rozobrať je vlastne skutočne moje predchádzajúce video. Niektorí z vás, málo z vás samozrejme, takže toto nebude dlhá téma, nebojte sa, nebudeme to rozoberať celé video, nepochopili moc to, čo som hovoril vlastne v predchádzajúcom videu. Ja vidím, že ste to nepochopili niektorí z vás kvôli tomu, že môžete mať problémy s pozornosťou proste alebo s týmito vecami a to sú poruchy, ktoré sú z mojej strany na mojom kanáli vždycky chápané. To, že niekto má z vás strašný pravopis a píšete komentáre pod môjim kanálom. Pod môjim kanálom každý z vás by to mal pochopiť. Pokiaľ si niekto začnete robiť srandu z niekoho iného z jeho pravopisu pod môjim kanálom, tak ste pre mňa vy ten kreten, pretože v skutočnosti sám som človek, ktorý má problémy s pravopisom, pretože je dyslexik, dysgrafik a podobne. Takže v skutočnosti očakávam, že na mojom kanáli je viacero ľudí, ktorí máte podobné poruchy ako ja, alebo som sa k tomu priznal v minulosti a mohlo by sa vám to práve páčiť na mne. A v skutočnosti teda aj to, že ste to niektorí nepochopili v predchádzajúcom videu, skôr hádžem na to, že niektorí z vás by ste mohli mať teda nejaké poruchy v pozornosti proste a podobných veciach. Čož je absolútne pochopiteľné, pretože sme na internete proste hráme hry a väčšina vlastne hráčov sú ľudia, ktorí máte problémy v nejakom tom smere proste nejakých tých učebných poruch alebo poruch pozornosti a podobne. Sám som jedno z nich, preto toto vlastne takto zovšeobecňujem, pretože v skutočnosti to je naozaj zovšeobecnené aj normálnymi psychológami a podobne, takže v skutočnosti teda nehnevám sa na nikoho z vás, kto ste to trošičku špatne pochopili, to moje predchádzajúce video. A čo ste špatne pochopili na tom predchádzajúcom videu, to si teda poďme povedať. Je to veľmi jednoduché. Predchádzajúce video nebolo v skutočnosti o tom, že ja nemám rád confrontational battles a tým pádom hláška typu tak si ich vypni nie je absolútne relevantná. Moje predchádzajúce video bolo o tom, že jednotlivec, jeden človek, a to je hlavný developer Serb, pretlačil túto myšlienku cez ostatných na základe svojej pozície vo firme a v skutočnosti, no dohaň toho nestrelím, a v skutočnosti to je teda ten problém pre mňa v tom predchádzajúcom videu, čo som rozoberal. Že jeden človek proste rozhoduje za všetkých ostatných a preto v skutočnosti tá hra ide trošičku do kytičiek na základe toho, že vlastne on sa rozhodol, že je dobrý nápad pridať confrontational battles a proste to bol môj hlavný vlastne, hlavná myšlienka môjho predchádzajúceho videa. Dosť bolo povedané na toto, chcem rozprávať o tom, čo sme načrtli. A to sú vlastne poruchy, učenia a podobné veci. A v minulosti som to teda už rozoberal v jednom videu, ale už odtedy prebehol nejaký čas, takže poďme si to zhrnúť. Ako som sa priznal v tomto videu, sám mám problémy s dyslexiou, dysgrafiou, prosím, estovka, prečo tam kempíš a strieľaš sa s jedným, neprebehneš dopredu. Takže som sám dyslektik, dysgrafik a mám podobné poruchy učenia, či už pozornosti alebo podobne a to znamená, že všetci ostatní ste tu navítaní. Ale vlastne chcem hovoriť hlavne o tom, že sa nenehajte šikanovať v škole tým, ako som bol ja šikanovaný tiež vo svojej triede. A to boli hlášky typu, a prečo on nepíše diktát proste? Však ja sa tiež nechcem učiť slovenčinu a nechcem písať diktát proste. Pretože ja som chorý proste. Ale niektorým z vás by sa mohlo stávať v škole proste to, že si z vás robia srandu na základe toho a podobne. Jedinú vec, ktorú chcem spraviť vlastne v tomto videu, je vám predložiť nejakým spôsobom také pochopenie typu hej, aj ja som taký ako vy a je to úplne normálne, takže v skutočnosti naozaj nič sa nedieje, ste proste trochu iní ako ostatní, neznamená to, že ste horší ako ostatní. Dokonca by ste mali mať aj nejaké iné zase výhody popri tom, ako trpíte vlastne svojimi poruchami učenia a podobne, ako som mal aj ja. Ja som bol zase dobrý z matematiky, ja som bol zase dobrý z jazykov, takže v skutočnosti to sú zase aj výhody pre mňa, čo ja som mal so svojou dyslexiou, dysgrafiou a podobnými poruchami. No a preto vám chcem vlastne vyjadriť v tomto videu hlavne podporu toho, že jednoducho nič sa nedieje. A chcem vás vyzvať, aby ste na seba neútočili pod môjim kanálom na základe pravopisu. Jednoducho, keď na niekoho zaútočíte na základe pravopisu pod môjim kanálom a aj ste môj fanúšik, budem vás mať za najväčšieho idiota. Proste totižto pod môjim kanálom je také nepísané pravidlo, že proste si píšete ako chcete. Proste. Niekedy sa aj sám zasmejem proste z nejakej tej strašnej gramatiky, proste, ale stále chápem, že tieto veci sú v skutočnosti bežné v svete gamingu a preto na mojom kanáli živote by ste nemali dostať hate proste z no, ja musím ísť hentam, však tam ešte objekt. Takže preto z mojej strany ani zo strany mojho kanálu by ste nikdy nemali byť proste nejakým spôsobom utlačení na základe svojho pravopisu, na základe týchto vecí, takže to je to, čo sa snažím vysvetliť v tomto videu, to je to, čo sa vám snažím zdieliť v tomto videu a
k čomu sa tých ostatných, ktorých sa to netýka, snažím vyzvať. Nehejtujte na ľudí na základe pravopisu. Mám 3000 subscriberov, to znamená, že mám asi 2000 ľudí, ktorým sa páči moja tvorba a moja osobnosť. A v skutočnosti tiež trpím týmito poruchami. Takže v skutočnosti, keď si začnete robiť z niekoho, kto má naozaj možno 10 rokov proste a píše všade meké i proste a tvrdé i píše tam, kde majú byť meké i a podobne, stále to nič neznamená. Stále to znamená len to, že proste ten človek môže byť úplne rovnaký ako ja a môže sa vám teda páčiť, proste a mohli by ste byť aj jeho subscriberom v budúcnosti. Len máte špatné kritériá na súdenie ľudí. Takže prečo idem z tejto strany? Pretože chcem najprv odstrániť tých low HP ľudí, ktorí majú strašne silné diela, ako mal napríklad tento človek a ako má napríklad tento človek. A v skutočnosti to je teda mojou vlastne víziou tomto videu. No a... Aha, za mnou 44-čka. Jaký milý, že si ešte aj pre mňa príde. Tak, ty si teda. OK. Servery zameriavaš nemať nie je moc dobré. No, tak ty mňa asi neujdeš, čo? Nope, ty sa už ani nesnažíš mi ujsť. Takže, poďme ho trošičku šikanovať. No, šikanovať ho už nemôžeme. What the fuck? Čo si myslíš, že ja ťa neuvidím? Aha, ja tu nie som, ja som kúzelník. What the fuck, vidíte, aký je to rozdiel medzi serverovým zameriavatkom a neserverovým zameriavatkom? Proste, surovo som ho nemohol proste trafiť na základe toho, že v skutočnosti som mal na ňom mieritko, ale nemal na ňom mieritko. No a ty mi tam teraz behneš. Úžasné. Tak toto je vyžer tisícročia retardovaný človek. Takže... O tom som v skutočnosti chcel hovoriť teda v tomto videu. No ale prejdeme ku druhej téme tohoto videa a ďalšie veci, ktorú by som teraz chcel s vami zdieľať. A to je v skutočnosti moja nová vášeň ku vysokorozpočtovým aj vlastne televíznym programom, ako je Oscar. Naozaj sa to strašne dobre pozerá. Naozaj je to niečo, čo som v skutočnosti nevedel, že niečo také existuje. Začal som to trošičku tak ako čúchať proste a zbadávať na internete, keď som asi... minulý rok pozrel si vlastne, nie, tento minuloročných Golden Globov, keď som si pozrel. Naozaj výnimočná vec, naozaj dobre sa to pozerá, naozaj je to výnimočne fajn. 50-100 večka, čo chceš. Ja som E75, uvedomuješ si to? No a teraz, keď som vlastne si pozrel dnešný záznam vlastne z Oscarov, som tiež si vlastne potvrdil to, že v skutočnosti tieto televízne a zahraničné formáty, ty mu choď zo zadu. No tak nechoď mu zo zadu ty, no tak ty choď hentade vole, keď tu na to môžeš preskočiť. No ale v skutočnosti tieto zahraničné formáty sa strašne dobre pozerajú a ste si schopní strašne veľa zábavy na tom utrhnúť proste, ale potrebujete vedieť po anglicky. Čož je problém. Idem do neho vrážať, nech ho nezabije. Dobre. Chcel som ho rozmieriť, hlavne preto som do neho trcal. Ale v skutočnosti teda potrebujete vedieť po anglicky, ale... Preto vás vlastne chcem aj vyzvať v tomto videu proste, a toto je teda tá druhá téma proste, dve témy dokopy. Zahraničné tieto relácie, ktoré sa dosť málo prekladajú, neviem, nie som si istý, či sa to vôbec prekladáva, sú veľmi, veľmi kvalitné a veľmi, veľmi ich odporúčam na to, aby ste ich pozerali. Tieto relácie proste, nájdete tam všetky známe osobnosti, ktoré by ste mohli mať radi proste, ako sú pre mňa Olivia Wilde, Jennifer Lawrence, Kate Blanchett, posledný film Kate Blanchett bol fakt výborný. Teraz hovorím o Blue Jasmine proste ako a títo herci sú všetci proste vlastne prítomní, ale nie na internete. Títo herci väčšinou internet nesledujú, pretože na internete je veľa hejtu a by človek bol herec proste a herci väčšinou sa distancujú od internetu trošičku, aspoň tí top AAA herci. Ako je Brad Pitt, Angelina Jolie proste a títo. Pretože v skutočnosti na internete je strašne veľa hejtu. Keď hľadajú svoje meno, nájdu väčšinou hejt, nenájdu väčšinou tú lásku proste. U mňa je to iné, ja mám svojich subscriberov vás. Od vás cítim strašne veľa lásky proste. Či už podporujete tu na peňažne proste nejakým spôsobom tie tanky, alebo píšete tie krásne komentáre koľkokrát proste, že som najlepší let's player na svete proste. Čož nie som, ale veľmi si toho vážim, že vo vašom svete som ten najlepší proste a som a veľmi ma to vždycky poteší proste. Hlavne tieto veci títo herci nemajú kde zažiť. Pretože no môžu ísť do na premiéru svojho filmu, môžu dostať Oscara, môžu dostať tieto veci, ale to nie sú tie úplne super osobné, proste môžu stretnúť v reálnom živote niekoho, ale zase to je také ako nepoznám ťa, nie sme spolu dlho, vidíme sa prvýkrát a už ma miluješ, vás poznám ja.
od vás ja mám kopu lásky, ale what the fuck? Ja nemôžem ísť dopredu, jo, dobre, už môžem ísť dopredu, to bolo veľmi divné. To som nepochopil, čo sa stalo teraz. Počuli ste, ako sa tlačal Včko proste a nič nešlo proste a potom nakoniec začalo ísť. Zaujímavé. Takže v skutočnosti tieto veci nemajú moc tí herci, herci väčšinou nesledujú moc internet, ale preto ste si schopní hercov užiť proste a ich prejavy a ich proste ďakovacie reči na veciach, ako sú Oscary, čo sú výborné veci naozaj na sledovanie. Ja som to v minulosti nemal rád proste, lebo práve keď ste dieťa, väčšinou takéto veci moc nesledujete. Ale naozaj toto ma úplne prekvapilo, proste aké to je strašne kvalitné, ako sa to strašne dobre pozerá, prosím, spotnite ho. Tak nemusíte. Takže v skutočnosti strašne moc vám odporúčam pozerať Oscarov, pozerať Golden Globy a podobné veci. I keď je to vlastne zvláštna ponuka proste pre vás, lebo sám keby som vo vašom veku, tak si poviem, a čo ja mám pozerať nejakých Oscarov, ale je to naozaj veľmi vtipné, veľmi zábavné. Už len kvôli tomu, že joky do toho vlastne píšu rovnakí spisovatelia proste, ktorí píšu joky do iných vašich obľúbených vecí, ako je bol napríklad, ako môže byť napríklad Seth MacGriffith, alebo ako sa volá? Nie som si presne istý, ako sa volá. Ten, čo píše Griffinovcov, viem, že prvé meno má Seth. Tak v skutočnosti ten človek písal vlastne, myslím, že on uvádzal a vlastne napísal všetky joky ku predchádzajúcim Oscarom, ku týmto Oscarom neviem, kto písal, ale bolo to super vtipné a hrala tá, uvádzala to vlastne tá... What the fuck, dneska sa deje proste nejaký zázrak, what the shit, mám 0 naspotený damage a 2 killy. Teda spotnutý damage, čo som dal. Takže v skutočnosti je to strašne, strašne úžasné proste sledovať tieto veci, tieto programy, pretože sú to vlastne naozaj perá tých ľudí, ktorých poznáme a ako som hovoril, túto vlastne uvádzala Ellen. Viete, tá, je, o nej to bežne známe, teraz nenadávam proste tým, že by som to hovoril, tá lesba, ktorá v skutočnosti má tú svoju vlastnú talk show, tú Ellen, Ellen talk show sa to volá, LLN, keď ju budete hľadať, aby ste vedeli, ako vyzerá proste, že či ste ju videli a podobne. Takže v skutočnosti ona to uvádzala a bola v tom vážne, vážne úplne super a úplne úžasná. A preto vám to celé odporúčam, takže poďme nájsť nejaké tanky, po ktorých môžeme strieľať a už aj uvidíme, koľko im dáme damage. Možno zase tá estovečka bude chcieť výjsť a dať mi damage. Mohol by som vystrieľať, ale viete, aká to je šanca s týmto tankom to trafiť? A skúsime. Wow. To som nečakal. Takže... Veľmi, veľmi odporúčam túto tvorbu vlastne zahraničnú, týchto Oscarov a toto je to super komerc... Prosím, to je to druhé dozadu. Ach, bože, tu nám už nebude mať dobrý Gun Depression, duším. On sa bude furt posúvať dopredu. A mám tu ešte Gun Depression, super. Takže preto to vám to strašne odporúčam, je to vec, ktorú ja som objavil, preto ju s vami zdieľam čo najskôr. A je to vec, ktorá sa naozaj veľmi dobre pozerá. Naozaj trojhodinový program, ale tak strašne som sa na ňom zasmial proste veľakrát, že to nebolo normálne, takže veľmi, veľmi kvalitná tvorba, veľmi, veľmi dobrá tvorba. Takže poďme sa venovať trošičku už tej hre. Takže hráme FVčko, máme 169 damage plus 2 killy so nenaspoteným damageom, som zvedavý, koľko to bolo. Čo sme tam zabili? 50 stovku sme tam zabili a batchata sme tam zabili, takže to si potom pozrieme. A nechcem moc vybiehať, lebo tam mám M103, ktorá je schopná niečo spotnúť, ale ja by som bol schopný aj prebehnúť toto a odstrániť S75-ku a to je veľmi dobrý nápad. Pretože riskujem si za svoj život, pretože mám myslím, že naľavo nejaký loader, ale pomáham odstrániť tank, ktorý je veľmi ťažké odstrániť. Takže poďme na to. Nádhera. Takže úplne krásne damage roly proste mi vychádzajú. No damage roll to nebol moc pekný, priemerný damage roll. A schytal som iba 300 damage, 600 damage, čož není zas tak strašné. No toto už je horšie. Už ma prestan triafať, vole. Už prosím nejaké malé RNG, však si nabíjak proste, postrele by si sa mal rozmieriť jak svinia. No, jaký mad. Tak otoč mi zadok, ktoré tu a nečuduj sa potom. Takže v skutočnosti veľmi, veľmi sa zabávam. Práve na tých Oscaroch, čo môžem vám odporučiť? Dokonca aj modelingové show. V živote som to nesledoval, raz som na to narazil proste. V telke som to párkrát videl, proste nedalo sa to pozerať. A raz som narazil proste na YouTube na nejakú známejšiu, ja neviem čo to bolo, proste show. A tiež to bolo výborné. Spievala tam tá, čo na ňu všetci hejtujú a nechápem prečo. Jak sa volá. Chodila s niekým z One Direction, tuším, a boli meme ohľadom toho, že dúfam, že sa rozídu a napíše zase o tom pesničku. Neviem, jak sa volá. Nesledujem moc túto hudbu, takže preto neviem hlavne, ako sa volá.
Ale aj tá tam vlastne... Aha, poď sem. Teraz mieríš, strieľaš. Yes! A prečo ho museli streliť predtým? Takže veľmi, veľmi odporúčam vlastne všetky tieto vysokorozpočtové záležitosti, lebo naozaj, keď tam majú hviezdy, tak utratili do toho veľa, veľa peňazí. Keď do toho utratili veľa, veľa peňazí, tak to je naozaj kvalitné. Tak Hollywood teraz funguje. A ja som spokojný, pretože rozhodne lepšie ako dať do toho veľa peňazí a mať shit proste, čo sme tu mali kedysi v minulosti. Takže wow, 5 kg a ešte by som si jeden chcel ukradnúť. Prosím, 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 jak Panzer... Jo, ja tu ostávam, jak Panzer S-tovka bola hentam skoro s full HPčkami, takže by som mohol dať Top Gun na túto hru. 10 sekúnd, ešte ho nespotujte, ešte ho nespotujte, ešte nie. Už môžete. Takže dajte mi sekundičku, ja sa musím trošičku sústrediť. Jo, spotol sa, hen tam je. Ne, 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 ne. Mohol som vystrať, fuck, tam máš. Žer. A nechaj si aj na zajtra. Takže škoda, mohol som mať 6 kg, keby som bol trošičku rýchlejší a skúsil to RNG, ale poznáte tento tank, takže to nebol dobrý nápad skúšať to RNG. Takže toto bol môj let's play, toto bolo moje odporúčanie, toto bolo moje vlastne vyjadrenie podpory všetkým tým, ktorí by ste trpeli podobnými vecami ako dyslexia, dysgrafia a tak. A poďme sa teda pozrieť, koľko som dal tomu Batčatovi. Takže Batčatovi sme dali 1400 HP na slepo. Pekné. 50 stovke sme dali 831 HP na slepo. Pekné. Poďme sa pozrieť, čo sme ešte dali za crew damage a modul damage. Tomuto chudákovi, čo mu ostalo pár HP, no tak pekne, zabili sme mu Gunnera a Loadera, takže to sa mu muselo ešte veľmi dobre žiť s tými 100 HPčkami, čo sme mu nehali chudákovi. Toto sme dorazili, ale aj tak, ako vidíte, proste keď aj zabijete tank, tak vám píše aj, čo ste na tom tanku zničili a tu na vidíte proste, že som vlastne tie 50 stovke totálne vrekol celý tank ešte predtým, než ju to vlastne zabilo. Takže aj keby to prežil, tak to prežije s veľmi málo vecami. Gun rozbitý, rádio rozbité, komandér, gunner. To by mal prdel proste, takže toto bol dnešný let's play. Ja sa s vami lúčim. Ešte raz vyjadrujem podporu všetkým z vás, ktorí by ste mali nejaké problémy so učením proste a podobne, dyslexia, dysgrafia a tak. Každý má nejaké problémy v živote a tie vaše problémy nie sú zase také strašné a keď si niekto z vás bude robiť srandu, neberte ho do úvahy. Jednoducho, je to len čistá retardácia, ktorej je veľa na školách. Pretože keď sme deti, máme väčšinou tú tendenciu byť retardovaný niekedy, takže každý bol taký, proste aj ja som bol taký. A mne to ešte pretrváva aj doteraz. Môžete si pozrieť náš podcast, aký som retardovaný niekedy, takže ja sa s vami lúčim. My sa tu vidíme zase niekedy inokedy, teda štvrtok v najbližšej epizóde vlastne vodka. A dovtedy sa majte. Ešte raz shoutout pre Toldera.cz, našeho sponzora, a samozrejme shoutout aj pre posledných sponzorov, takže Toldera, Lukiáša, nevidím na to, Dadrius, Sferix a Spertix, tak a Joplesuch, takže ďakujem veľmi pekne aj vám všetkým sponzorom, proste aj všetkým, čo ste donetli predtým, keď už dávam všetkým sponzorom, tak samozrejme aj top sponzorom Krešel, Verny a Adamoko, veľký shoutout pre vás proste a majte sa. Peace.